videu z nějakého divného, z takého, jak to povedať, z časového, takto. Stella mi povedala, aby som si túto hru zahral, aby som ju dokončil. A povedala mi, že si to mám dať na stopky, že za koľko to dám. Tak začínam ho 3, 2, 1. Vy to tam nevidíte, ale ja to preskočím, je to celkom nudné, ale... Počus. Počkajte. Teraz bude len tryhard, teraz bude len ticho. Strašne dlho. No tak to musím... No ja to nechcem strihať, ale to tu chcem. Sotva dlho som našiel na tretej stage. Na štvrtú. Uhú! Toto video fakt bude dlho, to sa mi bude renderovať 689 000 hodín. Dokrýva, prečo, vole, come on. 16 stage, ale sa to stiažuje, už je to ťažšie a ťažšie. No tak to nechcem vidieť toto, čo bude. Ma to baví. Keď som ja predtým som to hral chvíľku s ňou, to ma nebaví, to bude kravina. A baví ma to. No vidíte, aspoň vidíte, ako som. Tu skáčeme, to je úplne najlepšie, ma to absolútne nezaujíma, Keď to tá hudba bude copyright, ja končím svoj život. Nikto si niečo nevšimol.
jedenáctej si... Nechápem. To je na 15. Koho to môže... Ty vole. To sa nechcem ešte raz. Koho to baví? Podpisujte mi tieto. Koho to baví? Ježiš! Bez radia. Sústredenie. Nie, musíme si zapnúť debilné ra... Umrem tu, končím a tu dobím konci. Ešte raz zomrem a môj setup končí. To si robíš už prdel. A tak bejti. Všetko mi robí zle na moje srdiečko. Takže ideme bez rádia. Už robím 7 minút. Krása. Toto nikoho nebaví. By som tu nechcípal 50 tisíc krát, aby som to už mal. Musím rozbiednúť a skočiť. 3, 2, 1. Hoho! Količi, ďal sa stage. Ešte jak parkour. No však je to parkour, ale... Okay. No tak tu nič nevidím, však toto je zo zlata urobené. Vyrobené. Made in China. Nechápem. To takto ochcím. Nebaví ma to skáčiť. Boom! Woohoo! Čo ti šie? No šiem. Šie. Babka šie. No som bol na konci. Nesie sa, aby to robí pol hodinu zás. Ja som to nerobil pol hodinu. No nikto nič nepočul. Takže ideme ďalej. Ja už sa tu potím! Robím to už 9 minút. Neviem, koho toto video bude baviť, asi nikoho z vás. Sa potím! Som na 13. stage, prosím ťa, koľko to má stage? Som na nejakej ľadovej. No ty vole. Bum. No, typiek, choď prvý. Poď. To počkaj. Nechápem. To čo som mal urobiť? To som mal ísť na žltú? Nechápem.
niečo sa tomu, tak tu sa asi trochu zasekneme. Toto video bude dlhé. Už 10 minút natáčam! Stále menej, než robím normálne video. No, okrem toho môj život Greenway. Kabum! Choď, kamo. Čo? Zdochnem. Tak zdochlina. Išiel len do strany. To nebaví už. No trochu baví, ale parkour je nuda. A bum. Tady ja o to mám ísť. No aleluja. Aleluja. To kde som sa... Nechápem. Bum. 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 Počkaj, takže sa vrátim. Bum. Koľko to ešte ste... Nech to už je, prosím vás, posledný stage, lebo ja končím. To je tu na 17. stage, ja som šiel na šťa. Tak toto bude trvať ďalších 56 hodín, takže to strihnem. Dobre som tu a toto už je asi koniec, lebo sa kľudne pozerajte. Ja už sa tu trápim 22 minút. S tým, že tu stále chcípnem. Pozerajte chvíľku. Však sa pozerajte. A kabúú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 
Kam ja som bol už asi milimeter od toho. Toto video som začal natáčať o... Začal natáčať o... po tretej. A je 3:11. 3 hodiny 11 minút. Vy to vysvetlíte? Čo ja sa tu už trápim? Nechápem! Ďakujem, ľudia ste mi pomohli. Dobre, dá sa to dohrať, už som chcel povedať, že koniec. Koniec. Ale... Dobre, toto je nové, to už sa nemusím štvať. Fú, to je nejaké bez... Loptičky sú tu. Dá sa to. Verte mi to, že sa to dá. Dá sa to skočiť. No, aby som to nechcípal. Takže strihnem to, keď to skočím, tak... Proste to strihnem a keď to doskočím, tak to zapnem. Ja nechápem. Ja som to preskočil. Bez žiadneho problému! Konečne! Hurá! Po 50 miliónoch rokov! Trvalo mi to! 31 minút, 37 sekúnd a 52 stotín. Konečne! Ľudia, konečne! Som to zvládol. Ideme sa... Nechcem. Pozor, toto sme museli preskočiť.
Dali jak pán. Pozrite sa na to všetko. Dobre, ak sa vám toto video páči, že nezabudnite na like a odber a my sa budeme tešiť u ďalšieho bláznivého polhodinového videa. Túto hru už nikdy v živote nezapnem. No zapnem ju kvôli stále, lebo skúsim to natočiť s ňou. Dobre, ešte raz. Ak sa na toto video páči, nezabudnite like a odber a my sa budeme tešiť u ďalšieho videa. Takže čus. Čus. Bus. Bus.